Ako osobnosť ovplyvňuje dĺžku života. Vedci majú nové zistenie. Zdá sa, že kľúčom k dlhšiemu životu nie je len genetika, ale aj to, aký sme ako ľudia. Štúdia z univerzity v Edinburgu ukázala, že ľudia, ktorí sú zodpovední, organizovaní a svedomití, majú až o 15% nižšie riziko úmrtia. Inými slovami, ak máš rád poriadok v živote, plníš sľuby, snažíš sa robiť veci poctivo a svedomito, tvoj organizmus ti to môže vrátiť tým najlepším spôsobom, dlhším a zdravším životom. Vedci sledovali viac než 22 000 ľudí a hodnotili ich podľa 5 základných osobnostných črt: svedomitosť, extraverziu, neurotizmus, otvorenosť a prívetivosť. Najsilnejší efekt mala práve svedomitosť, teda schopnosť byť spoľahlivý, organizovaný, disciplinovaný. Takíto ľudia majú často zdravšie návyky, menej stresu, pravidelný spánok a lepšiu životosprávu. Zaujímavé je, že aj aktivita a živelnosť, črty spojené s extroverziou, znižovali riziko úmrtia až o 27%. Naopak, ľudia s neurotickými vlastnosťami, teda tí, čo sa veľa stresujú a často si robia starosti, mali vyššie riziko chorôb a častejšie fajčili. Profesor René Mottus, jeden z autorov štúdie, hovorí, že tieto výsledky dávajú nádej. Nejde o to, že by sa človek musel úplne zmeniť. Stačí upraviť malé osobnostné detaily. Byť o trochu viac organizovaný, viac plánovať alebo si vytvoriť zdravé rutiny. Byť organizovaný neznamená len mať čistý stôl. Znamená to mať aj vnútorný poriadok, odolnosť a zmysel pre rovnováhu, ktorá sa premieta do zdravia aj vzťahov. Možno to teda nie je o tom, že sa musíme všetci zmeniť. Stačí, ak každý deň pridáme trochu viac zodpovednosti, pohybu a disciplíny. A možno práve to bude náš tichý recept na dlhší život. A možno aj dôvod, prečo sa zajtra oplatí vstať o 5 minút skôr,